Čaute motorajdáci, máme príjemné ráno v meste a ja si užívam svoju prvú kavičku. A trošku sa to tak aj hodí, je to možno trochu klišé, ale za mnou stojí už Kawasaki V800 Café, o ktorej si dneska viacej povieme. Je to vlastne znovu obnovená Včková trieda. Je to motorka, ktorá tu 3 roky veľmi chýbala, pretože ju zabila Euro 4, Kawasaki ju ale vrátila na trh a urobila všetky potrebné zmeny na to, aby táto retro motorka, ktorá navezuje na legendárne V modely V1 z 66., aby mohla prísť znovu na trh. Vlastne je to typická, je to síce japonská motorka, ale je typickej anglickej koncepcie s paralelným dvojvalcom. Máme tu krásny motor s kráľovským rozvodom. Ten môžeme vidieť práve na kráľovský hriadeľ na tejto ľavej strane motora, preto som si tú motorku takto pristavil. Kawasaki vlastne v tých rokoch kúpila v Japonsku spoločnosť Meguro, ktorá v licencii vyrábala motory BSA, takže ten vznik je naozaj založený na tej anglickej škole a na základe týchto modelov, keď to Kawasaki kúpila, tak v 66. prišla na trh V1, čo bol vtedy najväčší japonský motor, tento dvojválec. Tieto dvojválce sa potom V1, V2 robili viacero rokov, v Amerike sa predávali a tak ďalej. A bola to vlastne taká éra, ktorá sa završila tým, že aj anglické značky prišli s trojvalcami a potom aj Japonce už so štvorvalcami. A napríklad Kawasaki nadviazala práve na Včko celou sériou Z, ktorá vlastne fičí a funguje dodnes. Takže bol tam známy veľký 6-válec Z1300, ale samozrejme všetky ostatné Z-ka, Z900. To je teda taký historický podtón pod tým, ako Včko vlastne vzniklo. A my dnes tu máme vlastne retro verziu, kafe verziu Včka, ktoré jazdí na našich cestách v roku 2019. Jaj, na niečo sme zabudli, ja už som sa chcel ísť voziť, ale ešte som vám predsa sľúbil, že vám o tejto motorke niečo porozprávam. Už nejaký čas sa na nej brázdim cesty, hlavne mesto, ale aj nejaké to okolie. A musím povedať, že to je veľmi príjemná motorka, ale to už budem trošku predbiehať. Včko od Kawasaki, to čo je na tejto motorke najzaujímavejšie, sa určite nachádza tu. Veľmi krásny motor, ktorý aj v dnešnej dobe vyzerá parádne, vyzerá retro. Jeden z mála motorov, ktoré dnes nájdete s týmto kráľovským hriadeľom, kto nevie, tak vlastne tu je hriadeľ, ktorý sa takto točí a poháňa vlastne vačku, jednu vačku, ktorá je tu hore a potom ovláda ventily. Toto je tradičný spôsob pohonu, ktorý sa vlastne v minulosti používala. Kawasaki ako jedna z mála ho zachováva aj v týchto retro modeloch. Je to veľmi, veľmi pekná záležitosť. Motor, ktorý tu máme, má dneska 800 kubíkov. Vlastne ako vieme, pred tými 3-4 rokmi výroba skončila kvôli tomu, že to nesplňalo Euro 4, celá motorka, nie len motor. Je fajn, že Kawasaki vlastne obnovila toto Včko a tento motor dneska znovu v premávke nájdeme. Má 35 kW, to je nám jasné všetkým, že prečo, zasa európska legislatíva a vodičáky, ale v tejto kategórii a pri týchto motoroch sa nejako nemusíme hrať na výkony. Podstatný je druhý údaj a to je 62 Nm, takže veľmi slušný krútiaci moment a to vlastne dáva tej jazde taký charakter a takú zábavu. Rovno vám to aj naštartujem, pretože ďalšou takou dobrou charakteristikou tohto motora je jeho pekný zvuk. Samozrejme tie výfuky sú utlmené, spĺňame Euro 4 a tak ďalej. Ten potenciál toho zvuku je určite každému jasné, že oveľa väčší. Ďalšia vec, ktorú si môžete všimnúť, ak prídete aj tuto bližšie, napríklad pri pohľade na späťák, sú tieto vibrácie. Asi každému je jasné, že Kawasaki dnes dokáže postaviť motor, ktorý by nemal tieto vibrácie, ale keby tu ten motor bol, tak by som bol veľkým kritikom tohto, pretože podľa mňa retro motorky sú o tom nielen, aby retro vyzerali, ale aby aj retro fungovali. A tie vibrácie si to vyslovene pýta. To, čo tá motorka má vďaka tomu motoru, je celá tá emócia a ten pocit z jazdy. To je vlastne veľmi, veľmi dobrý základ celého tohto stroja. Tradičný je aj rám, dvojitý
kolískový, 18-palcové kolesa, pneumatiky Dunlop s takým retro vzorom a 15-litrová pekná štíhla nádrž s týmito opierkami na nohy. Tie sú tam úplne na správnom mieste, pretože keď sedíte, celý čas sa vlastne o ne opierate. Kopu krásnych detailov tá motorka má. Z tých novších vecí, ktoré musela dostať, tak samozrejme spomeniem ABS-ko, ktoré je dneska povinné. Samozrejme motor má vstrekovanie a spĺňa teda emisné normy. A jedna z novších vecí je teda ešte predný svetlomet s technológiou LED. Vyzerá veľmi pekne, vyzerá aj retro a zároveň tak moderne, ako si to dnešná doba vyžaduje. Treba povedať, že Kawasaki prišla s Včkom hneď v dvoch verziách, a to Street a Café. To, na čo sa pozrieme, je verzia Café, tá je trochu drahšia a líši sa riaditkami a tým predkom. Vlastne, ak sa prídete tu pozrieť, toto sú riaditka, aké nájdete na Kafáči. Sú vlastne takto posunuté nižšie, zahnuté, zalomené, navarené. Nejako veľmi zvyčajne Kafáče zvyknú mať tie riaditka chytené na okulároch, tu je to vymyslené takto, je to, povedal by som, netradičné a vďaka tomu to vyzerá super, ale je menšia možnosť toho nastavenia. Street verzia má riaditka, ktoré sú vyššie, takže možno trochu pohodlnejší posed, a Street verzia nemá tu polokapotáž. Ďalšia vec, ktorá sa takisto vylepšila na tej motorke, sú brzdy, nie len v zmysle toho ABS-ka, ale jazdil som aj predchádzajúcu generáciu V800-ky a tam hlavne tá predná brzda bola taká gumenná a taká, že ak ste chceli od nej nejaký brzdný účinok, tak ste museli poriadne potiahnuť a vzadu bol ešte bubon. Čiže tu nás sú už samozrejme obidva kotúče a na brzdenie striehne systém ABS. Inak je to veľmi jednoduchá motorka. V motore ešte spomeniem, že antihop, spojka antihop aj s tou asistenčnou funkciou. Takže keď už ten motor prerábali, tak tam dali aj takúto fičúrku. Keďže motor je hlavne zameraný na ten krútiak, tak si myslím, že to nie je taký zlý nápad. Tým sme vlastne výčet všetkých nejakých hypermoderných technológií pri tejto motorke ukončili, čo je len dobre. Včko je podľa mňa krásna motorka pre každého milovníka motoriek klasických tvarov. Nádherný motor, celá konštrukcia a celková jednoduchosť. To, ako sa na tom jazdí, ja mám rád, keď vlastne tie retro motorky nemajú len ten retro vzhľad, ale majú aj jazdné vlastnosti, ktoré sa tomu retru približujú. To osobne mne vyhovuje. Dneska máme rôzne aj motorky, také tie Neo, ktoré vlastne majú retro design, ale tá technika je úplne moderná. Je to v poriadku, každému sa páči niečo iné. Včko je podľa mňa čisté retro a je veľmi dobré, že to Kawasaki zachovala a že tie retro jazdné vlastnosti tam sú. Ukazoval som už ten motor a tie vibrácie. Tie vibrácie sú také, že ten motor má charakter, viete o ňom, na semafore, keď stojíte, to jemne vibruje. Za jazdy cítite tie vibrácie. Nie sú tie vibrácie rušivé, neprekáža vám to, ale sú tam a viete, že sedíte na motorke, ktorá má charizmu. Jazdné vlastnosti podvozku je skôr mekší, je skôr taký pohodlnejší, veľmi dobre jazdí v meste, nejaké tie diery a tie nerovnosti v meste vás nejako moc netrápia a nenakope vás to do zadku, je taký príjemný. Na druhej strane, keď sa s ním vydáte na nejaký ten kopec, na nejakú tú športovejšiu jazdu, tak sa ten podvozok prihlási. Prvá vec, čo sa prihlási, sú aj stupačky, ktoré sú tak nižšie a majú pomerne dlhé tieto hlasiče, takže povedzme, že aj v menších náklonoch sa prihlásia. O to viac som potom na tej motorke vysadal, aby tie náklony neboli až také veľké. A ďalšia vec, sa prihlási ten podvozok. Keď si doprajete tej športovejšej jazdy, tak sa prejaví také mierne vlnenie. Také vlnenie, aké si ja predstavujem, alebo aj ho poznám z tých starších motoriek, zasa to nie je nič hrozné. Všetci vieme, že Kawasaki, keby chcela, tak dokáže do toho dať podvozok, ktorý sa nezavlní. Ale myslím si, že to tu na veľmi, veľmi dobre pasuje. Aj tak to nie je motorka možno na takú ostrú jazdu stavaná, takže v tom nevidím žiaden problém. Toto je skôr vec, ktorú som ocenil. Ďalšiu vec, ktorú som ocenil, sú brzdy. Predsa len žijeme v dobe retro, neretro, ale brzdy sú niečo, čo vám môže zachrániť život. Ten starší model, predchodca tiež 800, ktorú som testoval, mal také tie brzdy, že tú páčku bolo treba riadne potiahnuť na to, aby tam ten brzdný účinok bol. Tu už je to oveľa lepšie, tá predná brzda je lepšia, navyše je tu ABS-ko, takže v tomto smere super. Ten posed na tejto verzii Café, aj keď akože má tie riaditka dole, netreba sa toho obávať, vôbec nie je taký nejaký radikálny,
je pohodlný. Tá motorka celkovo je hodne veľká, je hodne dlhá, má dosť dlhú takú ergonómiu, takže to je tiež možno výhoda pre nás, pre Európanov, že sa na ňu ľahko poskladáme. Tá dĺžka spojená s tými aj 18-palcovými kolesami spôsobuje, že nemá úplne takú hračkárskú agilitu niekedy na takéto vymetanie zákrut, ale skôr je taká stabilnejšia a niekedy do tých zákrut ju treba tak poslať. Celkovo je to ale veľmi príjemné vozenie. Nie je to motorka o žiadnych špeciálnych výkonoch, ale je to motorka, ktorá vás proste musí chytiť za srdce. Je to motorka, že keď prídete do garáže a otvoríte tie dvere, tak sa vám vyčarí úsmev na tvári. Ak toto tá motorka pre vás dokáže spraviť, tak ju budete milovať, povedal by som navždy. O tom tieto motorky v tejto kategórii sú. Veľmi príjemné jazdenie v meste, v okolí mesta, aj nejaké tie kratšie výlety. A toto tá Kawasaki s tým motorom hlavne zvláda úplne na jednotku a to ma na nej bavilo asi najviac. Treba povedať, že cena Včka nie je úplne, že najlacnejšia, takže si treba porozmýšľať. Je tam aj pomerne dosť veľa konkurencie. Nikto ale vám neponúkne dneska motor s týmto kráľovským hriadelom a takýmto vzhľadom. Je to teda už len na vás, pre ktorý retro model z bohatej ponuky sa rozhodnete. Rozhodne Kawasaki stojí za zamyslenie aj vďaka tej pomerne zaujímavej histórii celého Včkového radu. V prvom rade poďakujem firme Kamoto Košice, ktorá mi tentoraz túto motorku požičala. Samozrejme vám, že sledujete náš kanál, že sledujete Motorride a že sledujete naše testy. A mne zostáva len sadnúť a ísť sa voziť. Majte sa pekne, pozdravím vás, Avia. Čauko.